Erik? Marko? Poď sa pozrieť, niečo som ti dal do auta. Nech sa ti lepšie driftuje. Kam si videl Alkášu? No, môžem? No. Čaute, čaute, spravíme si nové nálepky. Cloudmakers, takéto veľké. A ideme nalepiť veľkú bielu nálepočku na ducktail. Tak nejak do stredu. Nech dole sa nám potom nezahne. Tonček, vyni tak. Nemusí tento tóniček mať na tom tónu. Odlepli. Dobre? Nezabudnite Instagram, odber, tam sa dozviete, čo všetko máte urobiť preto, aby ste dostali nálepky. Chceš o tom dodať? Ja som tu bol na čo? Tak do počtu. Aj? A ak ste nalepení, aj Marek má na čelnom, aj Erik to má, ale auto je vnútri. Aj na límci. Ešte ja si to nalepím dopredu a je to super. Bolo to úplne spontánne, že prekotíme auto, neprekotíme. Čaute, opäť sme späť, ideme meniť spojku na tomto aute, čo si mohli všimnúť aj v predošlých videách, čo sme, tuším, posledné video to bolo. Čo sme štartovali toto auto, chceli sme ho rozhýbať, čo sme spomínali, že je spojka úplne na šalát. To vám ukážeme, tá je úplne na šalát. Prekvitili sme auto, lebo nemáme výjak, takže podmienky sú takéto. Musíme dať dole, Erik dáva teraz dole výfuk, kardan musíme odpojiť. Už je dole ty. No dobre, už je dole, sorry. Kardan treba odpojiť, tieto šroby dookolo, prevodovky. Dá dole brzdový válček, z prevodovku vysunieme, dáme dole spojku. Vyberieme spojku, dáme druhú spojku, tu už máme nachystanú, dáme prevodovku, kardan. Ale on je v kufri v aute. On je v kufri? A ja, že čo tam hrkoce, keď to prevrácali. Ja som potom to vylezol, hore. Choď po pravu. Nevadí, počkaj, tam sa vrátiť do kapotu, jak je. Drž tu karu. Musíš otvoriť kapotu. Toto má 4 a ty tieto dáš takty, čo sú najvyššie. Tam neidem. No dávaj. 5 cm. Čakaj. Treba ju vyrovnať. Vyťaž von. Počkaj, točím to. No, prevodovku máme vonku. Teraz idem vybrať spojku. A tak no. Spojka, ideme sa pozrieť na spojku. Spojka zapečená, tu si ešte ukážeme. Pre porovnanie, stará, nová, hrúbka, tu není ani lamela, tu nič není. Ja mám zranenie, pozrite. Kokos. Ale čo zranenie? Však to je jedna ona polovička, ty kokos z toho. Takto. Šupa, ne? Dávaj tam. Never on vacation, start up their minds already.
Je to tam, pomeň! Daj! Paráda, daj šrobky. Rýchlo! Ukludni sa, úplne v kľude. Zapájame ťahlo prevodovky. Ten štáter, jak tam dáme? To až keď prekotíme auto naspäť. No dobre. A zo spodu ho tam jak dáme? Zo spodu na šroboch. Aha. Tak to poďme teraz vyriešiť. Takže namotovaný aj štarter. Tam dáme výfuga. A kardan už je? Ukáž sa? A bavíš? Viete čo? Všetci budeme to pridržiavať. Potom už keď to bude nižšie, tak už keď to padne jebať. Tuto odtiaľ to iba poď a budeš za nás držať. Keď tak to pustíme, no. No poď, tlač. Pomaly, ale. Tlač. Tlačí sa vy. Pomaly. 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 Poď. Takto jak je Erik, pak budeme tam. A počkaj, už tam to... Potom uskočte! Poďte pres. Hoho! Dajte tam na tom povedal. Marko, jak rýchlo trochu, lamela otačená montovaná vyšla. Ty koľko tu káne tady. Starter nič, nebude ani kopať. Marko, to tam jebo. Dobre. Počkaj, počkaj. Daj tam, Erko. To ide. Ježišmária. Merovka. Merovka. Jak víno. Nie je to nejaké mŕtve. Bokem! Však daj nejaké boky. Jaký ksik. Erik. Hej! Jak sa to zdvíha? Dobre. To bola úplná tenka dobrý jeden. Zaberá tá spojka. Dobre. Jak si vyskúšať iba jak... Tak dole, meka je. A máme po spojke, ale nevadí, dobre to je. Požehnaná si medzi ženami. Erik, to je tvoja obľúbená stanica? Života tvojho Ježiš, ktorý slávne vystúpil do neba. Ukončíme toto video tým, že spojka je vymenená za 3 hodiny. Som na seba hrdý, bolo to úplne spontánne, že prekotíme auto, neprekotíme, prekotili sme, spravili sme spojku, bolo vybavené. Záver je dobrý, takže dovidenia.